Vítam vás pri dnešnom výklade karty Veľkej arkány, karty Posledný súd. Táto karta je označená číslom 20 a hovorí o veľkej životnej premene, o duchovnom prebudení, o začiatku novej kapitoly. Poďme sa pozrieť bližšie na jej symboliku. Najvýraznejšou postavou na karte je archaniel Michael. Prináša odvahu, vieru a pravdu a trúbením na trúbku volá duše k duchovnému prebudeniu. Trúbka symbolizuje veľkú zmenu a otvorenie novej etapy. Červené krídla archaniela hovoria o aktivite, energii a oslobodení od starého. V ruke drží vlajku, tá je znakom ukončenia, utrpenia a otvorenia cesty k novému životu. Biela farba vlajky znamená mier, čistotu a očistenie, zatiaľ čo červený kríž na nej prináša ochranu a odkazuje na 4 rajské rieky, ktoré prinášajú spásu. V pozadí vidíme vrcholky hôr. Tie predstavujú minulosť a staré ciele vo fyzickom svete, ktoré už za nami zostali a nebrzdia nás v ďalšom raste. Pozrime sa teraz na dolnú časť karty. Vidíme tu nahé postavy, vystupujúce z otvorených hrobov. Sú zoradené do trojčlenných skupín. Číslo 3 je v tarote symbolom božského a duchovného princípu. Samotné hroby majú hranatý tvar, ktorý odkazuje na číslo 4, teda na materiálny pozemský svet. Celý tento obraz ukazuje zmrtvých vstanie, duchovné znovuzrodenie, kde sa božské oslobodzuje zo zväzujúcich hraníc hmoty. Otvorené hroby zároveň hovoria o oslobodení od pozemského väzenia a o nádeji pre novú budúcnosť. Nahota postáv symbolizuje čistotu, pravdu a autenticitu. Človek sa vracia k svojej podstate a nič neskrýva. Ich zdvihnuté ruky sú znakom pokory a prijatia vyššej múdrosti. Každá farba má svoj význam. Modrá prináša nádej, múdrosť, duchovné poznanie. Biela znamená očistenie, pokoj, mier. Červená predstavuje aktivitu, energiu, životnú silu a žltá je farbou osvietenia, jasnosti a božského svetla. Pripomína, že pravda vždy prináša jasno do nášho života. No a nakoniec číslo 20, ktorým je karta označená, je číslom milosrdenstva a spásy. Ukazuje nám, že každý človek dostáva šancu začať odznova. Obecne je teda karta Posledný súd kartou hlbokej transformácie. Ukazuje nám, že prichádza čas bilancovania a oslobodenia sa od minulosti. Nie v zmysle trestu, ale skôr ako volanie k pochopeniu, k uvedomeniu si všetkého, čo sme zažili a k rozhodnutiu, že teraz môžeme začať odznova. Na duchovnej úrovni nám pripomína, že aj to, čo bolo bolestivé, môže viesť k očisteniu, že aj pády a chyby sa môžu stať cestou k spáse. Volá nás k odvahe, aby sme povstali do novej úrovne života, aby sme boli úprimnejší, slobodnejší a bližšie k sebe samým. Ak vás tento výklad zaujal a chceli by ste sa dozvedieť viac o symbolike tarotu, celý rozšírený výklad karty Posledný súd nájdete na mojej stránke, odkaz je dolu v popise pod videom. Ďakujem, že ste dnes boli so mnou a ak vám tento výklad priniesol inšpiráciu, poteší ma, ak dáte videu like a prihlásite sa na odber, aby vám neunikli ďalšie tarotové výklady.